To už je také romantické. Z toho kopce je vidno celé mesto. Kolegyňa mi povedala, že aby sme tam išli večer, lebo potom to všetko tak svieti. A my si potom hore otvoríme vínko. Ak mám s tebou šlapať až hore na kopec, to víno si musíme otvoriť už dole. Ty, to je taká krása. Inak kolegyňa sa tam zasnúbila. Bianka. No. Už viem, čo urobíme. Pôjdeme na autosalón. Začína zajtra. Druhý najväčší v Európe. Bude tam všetko, kompletka. Od veteránov až po bojové vozidla. No a najväčšie vzrušenie prinesie prehliadka 150 aut tuning show. Hej. To je super, to mi odľahlo. Už som si myslela, že na tomto výlete nezažijem nič vzrušujúce. Teším sa s tebou. Autosalón. V Budapešti. Prosím. A. Csalamáda. Szegedin.